Skrývala sa pod lavičkou, čo si tam opravujeme, tak nechceme ju popučiť. Takže sme jej našli iný domček. Poď. Poď, pozri. Zateplený domček budeš mať. Bežkaj tam. Ešte ti toto obložíme potom koreňmi nejakými, či drevom a... No, vidíš to. Tu sa ti bude dobre spínkať celú zimu. Oj, no tej salamandre sa bude dobre bývať tuto. Jaký bunkrík má. No a tu sme si spravili lavičku, kde predtým bývala. Takto. A takú rohovú robíme teraz. Tu bude takto a druhá časť bude takto.